Chlapi, neviem, či z rozmaru, alebo z akých pohnútok si náš zbojnický kapitán Juraj Jánošík vymenil svoj post s tu prítomným Arpim. Videl som zmluvu, je to úradne odklepnuté, nedá sa s tým nič urobiť. Takže, milí zbojníci, toto je váš nový kapitán. Juna, poď! Guten Tag! Rostomila žebrota. Som vaša nová hitman, urodzená grofula, Jonathan Arpad Šomloni. Ticho, chlapi! Podali si ruky s Jánošíkom! Jeli to kopito, platí to, videl som to. Oteraz ale nepoužívala už svoja titula. Oteraz pre vás ostávala Arpim. Ježíme! Ale pačuša.